Takže čaute, volám sa Enrico a dneska ako výnimočne prvý deň, jak prvý deň, žiadny prvý deň, to je jedno úplne, dneska by som chcel s vami natočiť, no sám so sebou, challenge na škoricu. Áno, škoricu. Takže všetci sa teraz tešíme, že čo Enrico zase vyvedie. Áno, vyvedie. A teraz sa pozrite. Kde je tá škorica? Tak som naspäť aj s touto škoričkou výbornou. Už som chcel aj ponadávať, ale nebudem taký zlý a už som sa rozhodol, že obmedzím to nadávanie. A tak, dneskajší challenge by bol teda na tú škoricu, ako hovorím. Škorica sa volá Marec Polec, a nie Marco Polo. Stala 39 centov a kupoval som tuto dole v Zelovoci. Je to škorica mletá, je to 20G, tak pozor na to, 20G. A čo ideme s tou škoricou robiť? No tak challenge škorica je o tom, že jednu tú kávovú lyžičku alebo čajovú si musíte dať do úst a vlastne prehltnúť ju. Ale čak to by dokázal aj každý, nie, lebo to je normálna vec. Že proste voľakú škoricu si pravať niečo mávam barde v koláčoch. Ale není to vôbec tak a je to strašne komplikovaná vec, lebo tá škorica, keď to začnete vlastne políkať, čo ti rúbe, tak vás proste úplne začne sušiť, úplne jak sušák a proste to máte ťažké prehltnúť. A v tom je vlastne ten, že ciamon, takže trasem sa, lebo tu je zima. Počkajte, že chlapie, neste sa mi. Použitie do kompótov, škorica, no vrískam si tu. Vareného vína, pečiva, mesitých pokrmov do arabských, čínskych a mexických špecialít. Takže nič o challengeoch tam písané není. A počkať, že výrok môže obsahovať stopové množstva zeleru, horčice, sezamového semena a gluténu. No, tak dopadli sme zle, ale nevadí, je to slovenský výrobca. Už sme si o našom Marcovi Polcovi všetko už vysvetlili. Čiže si idem pre lyžičku a pre hodne vody si idem. A idem to vyskúšať, tak. Dúfam, že ma z toho Dúfam, že to nenaráfam kde, keď pojem do spíšky do bordélu. Tá dúfam, že nenaráfam kde, jo? Dúfam. Dobre, dočkajte, idem si pre lyžičku. Hoši a hošičky a lyžičky. Napustil som si čistú vodu, lebo je dobré, keď čistú vodu pri tom pijete. A ideme na vec. Takže tu mám lyžičku. Taká maľučka bude, maľučka. Tá dneska po východňársky trocha, viete, ako no. Tá slovenské vzťahy treba trocha. No a teraz otvoríme. Fúha, ale fajno to voňa úplne. Ovoňajte. Ale to je jedno. A ideme na to, dobre, takže pozor. Otváram záhadnú škatulku. Marec Polec potom. Je tam toho 20G, to mám akože celé zesť. A takto keď toho lížem po bokoch, tak to nie je také zlé, práve že to je dobré. Čím je taká zima, asi som dostal zimnicu. Tak teraz to tam takto nasypem. Teraz som to zacítil, ty kokos, ale to ešte nič, to bude plné. Som mantavý, ja neviem to tam dať. Budem to robiť takto, aby som potom... Dobre, tak tu máme, zobral som si takú starú lyžičku, lebo neviem, že čo to môže spôsobiť. Ale dozvedel som sa od ostatných youtuberov, že zomrieť z toho nemôžem, takže to je v pohode. Zomrieť nezomreme, ale je mi vážna zima. Zoberiem si vodu až potom, tak ideme na to, dobre. Takže škorica challenge, ideme na to. Narafali sme a došiel signál na kamére. Dobre, teraz ideme na ten challenge. Takže tu máme tú škoricu, nebojte sa, to nebol strik, že by som vás oklamal, je to tu. Dobre, vy mi neveríte? Ja vím, že mi neveríte. Tak to nasypem späť
Počkajte. Ježišmária. Nasypem to späť takto. Pomiešam. Pohrkútam s tým. A teraz zoberiem takú... Ježišmária, toľko to zase ne. Ešte ste ma do tých koláčov, jak sa hovorí. No. A ideme na ten Siamon cement. Či challenge. No. Tak ideme na to. Musíme to celé vlastne spolknúť. A keď to nespolkneme, tak to bude zle. Takže ideme na to. Ja nevím, bojím sa. Bojím sa! Ale nebojím sa. Ja to vás zalepilo. Aký bordel. To sa nedá prehltnúť. Ty kokos, toto dobude upratovať zas. Toto už v živote nerobte. Nebol to zas taký zlý challenge, ale tá škoricovna vám všetko vysuší a proste vám sa to všetko zalepí na ten hrtan. A potom to sa nedá vôbec akože... Nie, že... Ja neviem, také to je divné, proste všetko mi to tu také zalepí sa. Ty kokos. No poviem vám, toto už v živote neskúšajte. Úplne som sa zlákol, úplne, že zomrem. Že nebudem vedieť dýchať. Ale poviem vám jednu vec. Toto ostatné, čo tu ostalo, tento pytlíček, tak to dáme Mirčovi Remenárikovi zjesť. Zajtra ke mne dojde a spravíme si pár challengeíkov. Zajtra bude taký challenge day. A ja idem teraz upratovať. Dúfam, že sa vám ľúbilo toto skapaté video a čus!